Prajeme si krásny deň. Máme 4. novembra, najkrajší deň nášho života. Milý môj, dnes už to bude. Dnes o 19. sa stretneme na webinári Princípy dlhodobej hojnosti. Teším sa na vás. A musím povedať, že naozaj táto téma teraz veľmi rezonuje kolektívnym vedomím všade okolo mňa. Včera som bola v saune a práve sme s kamarátkou rozoberali výzvu, ktorú momentálne rieši. A presne sa týka hojnosti, pretože tá hojnosť je nielen o finančných veciach, materiálnych, ale vo všetkých oblastiach sa prejavuje alebo neprejavuje. A riešila vec, ktorá sa primárne týkala vzťahu a nezdalo sa, že by to tam bolo niečo okolo nejakých materiálnych vecí, ale keď sme to rozkľúčovali, tak sme prišli na to, že dlhodobo porušuje v dobrej viere jeden princíp. Jeden princíp hojnosti, o ktorých budem hovoriť dnes večer. A po pár mesiacoch sa to prejavilo aj v materiálnej oblasti práve u nich doma. Všetko so všetkým súvisí a bola veľmi prekvapená, keď sme vlastne došli k tomuto poznaniu. Tak sa teším, že budem môcť pozdieľať nejaké veci a verím, som presvedčená, že budete mať veľa aha momentov z tohto webinára. No poďme sa pozrieť na numerológiu dnešného dňa. Tiež súvisí s témou hmoty a hojnosti, pretože kód dňa máme 448. Štvorka to je systém hmota, disciplína a osmička to je hojnosť, vášeň, rovnováha. A štvorku máme v dare aj v poslaní. Celý tento mesiac nám to vychádza tak, že tú energiu, ktorú sme dostali darom, kultivujeme. Máme ju aj v tom poslaní. Takže počas dňa kultivujeme cez nejakú inú energiu. Takže tú štvorkovú energiu dnes kultivujeme cez osmičku. Čiže tú hmotu, systém, disciplínu kultivujeme cez rovnováhu, cez hojnosť, cez vášeň. No a hmota, najbližšia hmota nám je telo, domácnosť. A tá disciplína, tá sa týka práve... Tak keď to spojíme, prevedieme do takej praktickej reči. Dnes zreviduj si svoje rutiny. To je to, čo robíš v pravidelných intervaloch. Povedzme každý deň, možno aj niekoľkokrát za deň. A týka sa to hmoty, čiže tvojho tela, tvojej domácnosti, tvojho domova. Pozri sa na tie rutiny a nájdi tam jednu, ktorá ti už fakt neslúži. Ale robíš to, pretože zvyk, návyk. Uvedom si, ktorá to je, ktorej sa chceš zbaviť, respektívne, ktorú je lepšie nahradiť. Že zbavujeme sa veci tak, že ich nejakým spôsobom niečím nahradíme. No a potom si vymyslí rutinu, ktorou tú nevhodnú nahradíš. Keď by som to povedala na príklade, máš zvyk ráno piť kávu na lačno a tak si povieš, že dobre, tak bolo by dobre, keby som tomu telu dala niečo pred tou kávou, ešte niečo lepšie a povedzme, zavedieš si rutinu, že najprv vypijem pol litra alebo pohár čistej vody, až potom si dám tú kávu. Čiže tú rutinu piť kávu na lačno nahradím rutinou na lačno a vypijem pohár vody. Že nemusíš sa zbavovať tej kávy, ale nejak to prekabátiš, aby to bolo dobre pre tvoje telo. Tak niečo okolo tela alebo okolo tej domácnosti dnes nájdi a zaveď si novú rutinu, ktorá prepíše, nahradí tú nevhodnú. Vidíme sa večer. Krásny deň.